A toto, hej, máme robiť. No toto, Veľo. jak veľoborci. A keľo nám dáce? Dvom. No však pod 10 euro, nie? 10 euro? Це. Málo. Puším na vás psa. Psa na nás chce puštiť. Кушай. Co za rasa? Mongolský ovčiak. Co máme osýpovacké z bandúrky tu nit? More, a ty co się starasz? Tak dobre, ja się nestarám, ale tá... Да, to však Či vám dať co vyročne tam? vyznať sa. Však tam cvikla rośnie. Dobre, no. My už začneme, hej? Teraz ideme už. Ideme už. No już se mali dawno zacząć. Baci pojeść. I mean, Vy chcete jeść? Ja był w wieku na wojnie, Hitler na mnie patrzył, a mi się plazył. Co to wy robicie, wy młody chuje? Môže zastav ho. Dobre. Dobre, no, chod sa, jej, my porobíme. Uvaj, neberú, ja. Що ще тут? Co mi môže? Mám čas. Що це To таке? more šednúť. Co more, my môžeme robiť? Що може за це? Скільки more, кажеш нам де? 10 euro? Це. Nebudem robiť za 10. Це. Wy nie robicie? Nie. Мій тато. No, alebo li. Jaj, ta co mu? Яй, боже, плач. Dobre? Добре, ух. Si Ну, piču. паліш, Máš лепші. lepšiu. Jołta, ja wam wodu nie dam. Jaj, tam bez vody nebudeme robiť. Сі, о, Však len noha obolela. Я вам teraz spravím. Á. A Uliancov mi pomohnul. O, ta pridzece jutro, Co? no. Jutro, však my nemôžeme sobotu robiť. Це, то ще не да. A my máme iné roboty už doma, neviem Ja, tu vám Bože. toto robiť, skurviny. Co si kazał? Nie. Ale tam prídeme, no, keď tak. Dobre, no. A, more, do roboty ide rád. Dobre, volaj mu, že nechceš, chorí sme. Bar- Nechce. Voláš mu? Ideme sobie do mesta. Та ні. Zavolať mu. Čuj, poď, že chorí sme, že harlo už. Máš možno dokážem. Ej, poď mu, že musíme furt dorobiť to, co? Tolstý vagón. Tak si dal. Si vol. No, čujete? Czujem. No, Minieszka, Znam, już się cieszim. Minieszka nie. Ja nie dokážem. Ja však normálne šmu kazal. Však stres. Daj, Keď zdúmam na ňoho. skúšim ja, nie? Hej, tam, tolstý vagón. Toto tu. Hej. Minieszka. Jejcece! Jejcece! No, Nie, nemôžeme, no. Nie. Hardo dvoch boli. Chorí sme, motor špol a mal hotový sme, plačeme. Jaj, boli všetko. Rozumím. Už zná. Zná, Ciho. ideme sa do mesta. Co to ta kura zmrażena? Ha. No, more, bali, lížeme sebe. Tak, Jebali sme ho, more. Lepo, ja mám zase toto. Kaže. Sa majú do týždne care. Kaže. Sobota. Co máte? Co máte? A wy co macie? To nie mojo, to nie našo. Na, nie, alebo na nás. Igo buzeranta. Dali nám. Nie chceš? No, opäť. Dali nám. Co teraz To ty? nie našo. Borci šupu mi travi cahnúc. Ale vy nám nebudete rozkazovať. Co vy, co vy? Hej, co? Jaj. Co chceš, ty tłusty? Jeden bravčiak. Co si kazał? Teraz mace popici. More, uwagu, ľubé. Oj, co robić?